Jubilejný 10. ročník festivalu Rokové leto vám prináša českú rokovú legendu Olympik. Medzinárodný nádych dodajú kapely Kuky Break, Kazachstán či Dinoj. Nebude chýbať ani obľúbený Arzén, Med Frequency či domáci Kaliber X, The Lampions a Crossbreeds. Už 26. mája o 16. hodine na futbalovom štadióne v Nižnej. Viac informácií nájdete na Facebooku Rokové leto alebo Orava Rockfest. Akciu podporili